Prečo niektorí stále chorľavejú a iní nie? Prezradím vám tajomstvo. Infekcia sa zachytí tam, kde sa jej to hodí, v oslabenom prostredí organizmu. Ak je ochranná bariéra silná, neprilepí sa na vás ani jedna nákaza. Prvá bariéra je silná kyslosť žalúdka. Kyselina chlorovodíková zneškodňuje vírusy a baktérie, ktoré prichádzajú s jedlom a vodou. Druhá sú zdravé sliznice. Poškodená, suchá, zapálená sliznica je raj pre mikróby. Tretí je črevo, kde je sústredená veľká časť imunitného systému. Zápal a stagnácia a imunita funguje horšie. Silná imunita nie sú tabletky na všetko, ale správne prostredie, normálna kyslosť, neporušené sliznice, rovnomerná práca čreva. Preto už mnoho rokov používame balzám Bolotova na podporu kyslosti a na naštartovanie trávenia. Keď je trávenie v poriadku, ochranné bariéry držia lepšie. Napíšte do komentára slovo balzam a zľava 15% vám bude k dispozícii počas 48 hodín od tejto správy. Zľavu aj všetky podrobnosti vám pošlem do súkromných správ.